Priatelia, tak máme za sebou skoro celý týždeň v Anglicku. Najskôr sme boli na kávičku v Cambridge, pokračovali ďalej, prišli sme k Jonathanovi a Elaine Konrádovcom, ktorí bývajú v blízkosti Peterborough, strávili sme u nich jeden deň. Bolo to skvelé sa s nimi znova stretnúť a hovoriť o našej službe a o našom smerovaní a dohodnúť nejaké ďalšie veci. A potom odtiaľ sme išli do blízkosti Nottinghamu, kde býva David a Dorothy Sherman. Oni boli u nás v októbri na konferencii a mali sme skvelý čas, taký ich rodičovský prístup, keď hovorili do nášho života, bolo to naozaj veľmi super. A tiež sme hovorili o našej službe a o ďalších veciach. A potom sme pokračovali ďalej a išli sme... Petrovi Proterovi a boli sme v Čerci a opäť veľmi skvelý čas, tak na pol dňa zhruba. A teraz sme u Zeka Abrahama a u neho budem v zbore zajtra kázať. Takže zdravíme Kresťanské centrum a tešíme sa na to, že vás vidíme znova za krátky čas.